Je to prvok číslo 63, skrytý v mineráloch, prítomný v každej obrazovke, v každej bankovke, v každom röntgenovom detektore. Európium, prvok, ktorý robí náš svet farebnejším. Paríž, rok 901. Eugène de Marseille skúma spektrálne čiary vzácnych zemín pod sklom spektroskopu. Jedna červená čiara mu nedá pokoj, nepatrí žiadnemu známemu prvku, tak sa zrodilo európium. 63 protónov v jadre, 63 elektrónov v 6 škrupinách, každý elektrón na presnom mieste určenom kvantovou mechanikou. Táto architektúra nie je náhoda, je to zákon prírody zapísaný číslami. V jadre Európia tlačí 63 protónov na plochu miliónkrát menšiu ako atóm. 89 neutrónov ich drží pohromade silou, ktorá nemá v prírode obdobu. Jadrová väzbová energia 55 gigaelektrónovoltov na celé jadro. Každý protón v jadre Európia nie je základná častica. Sú v ňom 3 kvarky, 2 vrchné a 1 spodný. Medzi nimi bez prestania prúdia gluóny. Sú to oni, kto drží hmotu pohromade od začiatku vesmíru. Neutrón nemá náboj, navonok tichý, vnútri rovnako bohatý, 1 vrchný a 2 spodné kvarky. Bez neutrónov by sa jadro rozpadlo okamžite. Sú neviditeľnou kostrou každého atómu, aj Európia. Gluóny sú najvernejší posly vesmíru, nesú silnú jadrovú silu medzi kvarkmi. Na rozdiel od svetla, gluóny interagujú sami so sebou. Čím ďalej od seba sú kvarky, tým silnejšie ich gluóny priťahujú späť. Kvark nikdy neunikne. Európium má 7 elektrónov v orbitáli 4 férske, práve 7 je polovica plného obsadenia. Pravidlo, všetky majú rovnaký spín. Táto symetria nie je estetická, je fyzikálna a práve ona dáva Európiu jeho výnimočné optické vlastnosti. Fotón ultrafialového svetla zasiahne elektrón v orbitáli Európia. Elektrón vyskočí na vyššiu hladinu, absorbuje energiu, potom spadne späť a vydá presne definovaný fotón. Červený, to je podpis Európia zapísaný svetlom. Každý prvok má iné spektrum. Európium so svojou dominantnou červenou čiarou pri 618 nanometroch, ostrá, intenzívna, nezameniteľná. Červený pixel každej OLED obrazovky na svete, Európium. Fluorescenčný atrament v eurobankovkách, neviditeľný voľným okom, Európium. Scintilátory v nemocničných röntgenových zariadeniach, Európium. Jeden prvok, 3 odvetvia.